Je útorok 29. novembra. Na rade sú krátke správy po slovensky. Vitajte. Všetky rozhovory v Norsku, ktoré absolvoval prezident Aleksandr Vučić, najmä s kráľom Haroldom V a premiérom Jonasom Gahrom Sterom, prispeli k dodatočnému rozvoju a priateľstvu, ale aj dôvere medzi dvoma krajinami, vyhlásil prezident. Podľa jeho slov sa tam veľa nového dozvedel. Norskí partneri chcú spolupracovať so Srbskom a to v budúcnosti treba využiť. Norsko nám môže pomôcť najmä s vkladmi do nových technológií, čím sa našej krajine otvoria nové príležitosti a možnosti na rozvoj. Vučić dodal, že je dôležité, aby sme nezaostávali o 30 či 40 rokov, ale aby sme kráčali s dobou. Neexistuje veľa krajín, ktoré v oblasti digitalizácie pokročili za krátky čas tak ako Srbsko. Preto by naša krajina mala podať iniciatívu na členstvo v Organizácii pre ekonomickú spoluprácu a rozvoj, aby sa zviditeľnila na trhu a stala sa pre zahraničných investorov ešte lákavejšou. To povedala premiérka Anna Brnabičová v Paríži, kde sa dnes stretla s generálnym tajomníkom spomínanej organizácie Matiasom Kormanom. O tejto téme začlenenia sa Srbska do Organizácie pre ekonomickú spoluprácu a rozvoj treba ešte hovoriť aj s prezidentom Vučićom a s ministrom financií Sinišom Malim. Práve táto organizácia označila Srbsko za jednu z piatich najinovatívnejších krajín, ktorá v období epidémie koronavírusu použila technológiu na zvýhodnenie každodenného života svojich občanov. Premiérka Brnabičová dnes vyhlásila aj to, že Belehradské metro bude spravovať francúzska spoločnosť RATP, ktorá už 120 rokov spravuje verejnú hromadnú dopravu v Paríži. Ako uviedla, zmluvy o spolupráci by mali byť podpísané do konca tohto roku. Táto spoločnosť nám nebude budovať metro, ale svojou expertízou pomôže, aby sme čo najlepšie vedeli spravovať svoj metrosystém, vysvetlila premiérka po stretnutí s predstaviteľmi tejto spoločnosti. V novembri 2021 začali prípravné práce ohľadom metra a pokračuje sa vo všetkých prácach týkajúcich sa prvej linky. Belehrad bude mať najmodernejšie metro bez šoféra a niektorí predstavitelia spoločnosti RATP sú už v Belehrade, kde realizujú stretnutia s ministrami a zúčastnenými firmami, ktorí sa na metre budú spolupodieľať. Žiaci, ktorí v školskom roku 2022-2023 končia 8. ročník, môžu sa od 1. do 30. decembra vyjadriť, ktorý test z 5 ponúknutých chcú riešiť na malej mature ako tretí, okrem materinského jazyka a matematiky. Ide o jeden z 5 predmetov biológia, zemepis, dejepis, fyzika alebo chémia. Vyhlásili to z ministerstva školstva a dodali, že žiaci sa môžu vyjadriť dvoma spôsobmi, buď písomne v škole, alebo elektronicky cez portál Moja stredná škola. Štvrté volebné zhromaždenie obecného odboru strany spojených dôchodcov, roľníkov a proletárov Srbska sa konalo dnes v priestoroch miestneho spoločenstva v Novej Pazove. Na zhromaždení bolo prítomných 29 členov z 35. Za predsedu tohto odboru bol zvolený doterajší predseda Zdenko Gašič. Prítomný tu bol aj predseda pokrajinského odboru PUPSu Miroslav Španovič. PUPS je koaličným partnerom SNS, preto na stretnutí sa prítomným prihovoril aj predseda obecného odboru SNS George Radinovič. Zvýraznené tu bolo, že rozhodnutím štátu od januára 2023 sa zvýšia dôchodky. Zajtra v Staropazovskej obci sa bude nachádzať vozidlo mobilného informačného centra ministerstva vnútra s cieľom predstaviť občanom prácu tohto ministerstva a ponúknuť lepší kontakt občanom, ktorí žijú ďalej od sídla správy alebo policajnej stanice. Vozidlo sa bude nachádzať v centre Vojky zajtra od 8.30 do 10.30, ďalej v centre Novej Pazovy bude vozidlo od 11.00 do 12.00 hodiny a od 12.30 do 14.30 bude pri miestnom spoločenstve Nové Bánovce. Vo vozidle bude informačno-technické a telekomunikačné vybavenie a ďalšia technika, takže občania bez objednania a bez čakania si budú môcť pri vozidle podať žiadosť o vyhotovenie osobných dokladov, ale budú môcť aj klásť otázky smerované na prácu polície.
Na 13. medzinárodnom veľtrhu turizmu, ktorý sa konal v Kragujevci od 24. do 26. novembra, boli predstavené turistické potenciály, atrakcie a cestovné programy. Turistická organizácia obce Stará Pazova získala prvé miesto v kategórii Najlepší promotívny materiál. Ocenené boli dve brožúry. Všeobecná brožúra obce Stará Pazova Iz srdca Sve Lagano a brožúra sakrálnych objektov v staropazovskej obci. Ocenených bolo aj 5 pohľadníc. Autormi textov sú Milivoj Kovačevič, Vesna Bogdanovičová, Jelena Subotičová a Dragana Zoričová-Stanojkovičová. V súťaži bolo 50 turistických organizácií zo Srbska, Čiernej hory, Bosny a Hercegoviny a Macedónska. Kultúrno-umelecký spolok Branka Radičeviča z Novej Pazovy tohto roku oslavuje 71. výročie od vzniku spolku. Aby zosumarizovali všetko, čo sa naučili v priebehu roka a aby sa predstavili publiku v plnom lesku, pripravujú koncert, v ktorom vystúpi všetkých 120 členov. Koncert je na programe v sobotu 3. decembra v Dome kultúry Nové Bánovce so začiatkom o 18. hodine. Predseda spolku Vojislav Simič vyhlásil, že sa tohto roku po prvýkrát predstaví ženská spevácka skupina, ktorú vedie profesorka z Velehradskej baletnej školy Sofia Maličová. Špeciálnym hosťom bude kultúrno-umelecký spolok Frula z Lipničkého Šoru, ktorí opetujú návštevu po tom, ako ich Novobánovčania navštívili na ich tohtoročnom jarnom festivale. Oznámenie z elektrodistribúcie zajtra v Starej Pazove v čase od 8.30 do 13. hodiny nebudú mať elektrickú energiu užívateľia v ulici Zmaji Jovina od ulice Branka Radičeviča po číslo 43 a 60. Streda bude podľa meteorológov oblačná. Deň bude síce bez slnka, ale aj bez dažďa. Teploty v rozmedzi od 3 do 7 stupňov a čo sa týka vetra, po celý deň bude mierne fúkať z východu. A ako bodka za správami, meninová rubrika. Vo Vojvodine dnes oslavuje Vratko, zajtra Ondrej Andrej. To už je z útorkových správ všetko, príjemný zvyšok dňa.